Odporučíš mi něco mická? Sultánov očistný kúpeľ. Budeš sa po ňom cítiť ako znovu zrodený. Prosím vás, dal by som si jeden exkluzívny sultánov očistný kúpeľ. Už ste niekedy na tom boli? Nie, to bude moja premiéra. Nech sa páči. Uži si to. Výplach hrubého čereva. Ako by mi zo zadku striekal gejzír. Ty jsi to vedela? A ty nie? Zneužili moju prdel. Ja som ti hovorila, že sa budeš cítiť ako znovu zrodený.